Miškové zdravotné znevýhodnenie neumožňuje, aby nám povedal niečo, ale nám dokáže ukázať, ako sa teší zo športu. Keď je Michael šťastný, tak všetci to vidíme. Takže Michael má 19 rokov, je to náš super syn, superstar, naša rodina. Special Olympics Slovakia started the MATP program 5 years ago. We were really lucky because Michael is the very first athlete. He's kind of a pioneer in MATP in Slovakia. It is very much known now as our Special Olympics sport for athletes that can't access sport in the competitive Special Olympics traditional way. Program MATP, tak ako sme ho začali praktizovať, začal u Miška rozvíjať zručnosti, o ktorých sme ani nevedeli, že by možno mohol sa v nich zlepšiť. A veľmi nás to nadchlo. Potom prišli špeciálne olympiády, kde sme tie zručnosti získané na bicykliku mohli využiť aj pri súťažení. Ja mám lyžiarsku školu, takže tam to bolo prirodzené, že sme s Miškom skúšali najskôr na lyžiach. It doesn't matter what somebody's needs are or what their abilities are. There's always a place in sport.